V prvej polovici tohto podcastu si vypočujete časť z Evanjelia 12 svätých a potom bude nasledovať zamyslenie nad jeho spirituálnym významom. Útorok pred Veľkou nocou. Očistenie chrámu. Keď sa blížil židovský sviatok Paschy, Ježiš opäť išiel z Betánie do Jeruzalema. V chráme našiel tých, ktorí predávali voly, ovce, holuby a zmenárnikov. Urobil si bič zo 7 povrazov. Všetkých ich vyhnal z chrámu, vypustil ovce, voly a holuby, zmenárnikom rozsypal peniaze a poprevracal stoly. Povedal im: vezmite si tieto veci a nerobte z domu môjho otca dom obchodu. Nie je napísané: môj dom je domom modlitby pre všetky národy. Ale vy ste z neho urobili peleh lotrov a naplnili ste ho všetkými možnými hanebnými vecami. Nedovolil nikomu niesť cez chrám nádobu s krvou, ani tam zabíjať nejaké zvieratá. Učeníci si spomenuli, že je napísané: horlivosť za tvoj dom ma pohlcuje. Židia mu odpovedali: aké znamenie nám ukážeš, keď toto robíš? Ježiš im odpovedal: znova vám hovorím, zborte tento chrám a za 3 dní ho postavím. Židia povedali: tento chrám sa stával 46 rokov a ty ho postavíš za 3 dni? On však hovoril o chráme svojho tela. Keď teda vstal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že im to povedal, a uverili písmu a slovu, ktoré Ježiš povedal. Zákonníci a kňazi to však videli a počuli. Žasli a hľadali spôsob, ako by ho mohli zahubiť, lebo sa ho báli, pretože videli, že všetok ľud pozorne počúva jeho učenie. Keď nastal večer, vyšiel z mesta, lebo cez deň učil v chráme a v noci vychádzal a zdržiaval sa na Olivovej hore. A ľudia prichádzali skoro ráno, aby ho počúvali v chráme. Keď bol v Jeruzaleme počas Paschy, mnohí uverili v jeho meno, keď videli zázraky, ktoré robil. Ale Ježiš sa im nezveroval, pretože poznal všetkých ľudí. Nepotreboval, aby niekto svedčil o človeku, lebo vedel, čo je v človeku. Keď Ježiš videl, že sa blíži noc Paschy, poslal 2 zo svojich učeníkov pripraviť hornú miestnosť, kde chcel jesť so svojimi 12, aby nakúpili veci potrebné na hostinu, ktorú mal v úmysle usporiadať potom. Očistenie vnútorného chrámu. Gnostická cesta je cesta, ktorá vedie k vzkrieseniu vnútornej bytosti a k oslobodeniu z kolesa narodenia a smrti. Ak sa v človeku prebudí túžba ísť touto cestou, potom je táto túžba znamením, že Božia iskra vzplanula a že sa prebudil Kristov princíp v srdci. Na začiatku je táto túžba stále veľmi krehká a nestabilná. Ak vnútornému plameňu v srdci mikrokozmu chýba pozornosť, čoskoro zhasne kvôli mnohým impulzom, ktoré k nám prichádzajú z každodenného života,
impulzom, ktoré priťahujú našu pozornosť viac a odvádzajú nás od novozapálenej Božej iskry v nás. Gnostickou oslobodzujúcou cestou sa dá kráčať iba na základe prebudenej duchovnej iskry. Z tohto dôvodu sa duši žiaka radí vstúpiť do stredu a vystúpiť do ducha. Duchovné tradície, ako sú školy mystérií, sú tu preto, aby umožnili ľudskej bytosti udržať si túžbu po celistvosti a poskytli jej duchovnú výživu potrebnú pre duchovné prebudenie a obnovu. Prostredníctvom neustáleho zamerania sa na tento vysoký cieľ, posilňovaného stretnutiami, duchovné tradície predstavujú ústredný bod duchovných energií. Tieto sily prúdia z tohto ústredného bodu do silového pola, v ktorom môžu členovia duchovnej školy voľne dýchať, čím dávajú vnútornej bytosti príležitosť rásť. Chrámy zohrávajú v mnohých duchovných školách dôležitú úlohu. Ak všetko ide dobre, chrám je viac než len budova, kde sa konajú náboženské zhromaždenia. Skutočný chrám je ústredným bodom duchovnej sily, neviditeľným rezervoárom duchovných energií, ktoré sa neustále doplňajú a ktorých sila sa zvyšuje prostredníctvom tohto trvalého zamerania. Chrámová budova môže fungovať ako skutočný chrám, teda ako duchovné centrum, iba ak je udržiavaná v čistote vo všetkých ohľadoch. Fyzická špina, hluk, ponižujúce alebo zraňujúce myšlienky a pozemské orientácie narúšajú vysoko citlivé chrámové pole a oslabujú ho, alebo môžu dokonca viesť k úplnému odobratiu duchovnej sily. V tomto svetle je pochopiteľné, čo tým Ježiš myslí, keď karhá obchodníkov s dobytkom a zmenárnikov, ktorých nachádza v Jeruzalemskom chráme. Oveľa menej pochopiteľné je, ako tu zúri Ježiš, ktorý je považovaný za stelesnenie univerzálnej lásky. V 71. kapitole Evanjelia 12 čítame: Keď sa blížil židovský Pesach, Ježiš opäť išiel z Betánie do Jeruzalema. V chráme našiel predavačov volov, oviec, holubov a zmenárnikov. Urobil si bič zo 7 povrázkov a všetkých ich vyhnal z chrámu. Ovce, voly a holubice vypustil, peniaze zmenárnikom rozsypal a stoly im poprevracal. Povedal im: Vezmite si tieto veci a nerobte z domu môjho otca dom obchodu. Nie je napísané: Môj dom je domom modlitby pre všetky národy. Ale vy ste z neho urobili pelech lotrov a naplnili ste ho všetkými možnými hanebnými vecami. Nedovolil nikomu niesť cez chrám nádobu s krvou ani tam zabíjať nejaké zvieratá. Učeníci si spomenuli, že je napísané: Horlivosť za tvoj dom ma zožiera. Evanjelium 12:71. Správanie, ktoré tu Ježiš prejavuje, je tak v rozpore so všetkým, čo o ňom bolo napísané, že by ste si takmer mysleli, že toto rozprávanie nie je autentické. Napriek tomu sa objavuje vo všetkých 4 evanjeliách Biblii. V minulosti sa doslovný výklad rozprávania o očiste chrámu často používal na ospravedlnenie násilného a agresívneho správania. Ale keď použijeme vnútorný kľúč, ukáže sa úplne iný obraz.
Prísne vzaté, príbeh o očiste chrámu nie je historickým záznamom. Z čisto duchovného hľadiska nás toto rozprávanie informuje o vnútornej ceste prostredníctvom obrazov. Správny kľúč sa nachádza v samotnom rozprávaní. V 71. kapitole Evanjelia 12 čítame ďalej. Židia mu odpovedali, aké znamenie nám ukážeš, keď toto robíš? Ježiš im odpovedal, znova vám hovorím, zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Židia povedali, tento chrám sa staval 46 rokov a ty ho postavíš za 3 dni. On však hovoril o chráme svojho tela. Preto keď stal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že im to povedal a uverili písmu a slovu, ktoré Ježiš povedal. Evanjelium 12:71. Slovo chrám sa tu používa veľmi špecifickým spôsobom. Nevzťahuje sa len na budovu pre náboženské obrady, ale aj na chrám tela, čím sa myslí fyzické telo aj celá ľudská osobnosť. Osobnosť je jednotlivec, ktorý je schopný myslieť, cítiť a konať v tomto svete prostredníctvom fyzického tela. Adam, pôvodný nehmotný Boží človek, bol chrámom ducha. Prostredníctvom toho, čo je známe ako pád, duchovné sily ustúpili a ľudský chrám bol znesvetený a stal sa bezmocným. Nespočetné množstvo nových osobností žije po stáročia v znesvetenom mikrokozmickom chráme a všetky v ňom zanechajú svoju stopu. Tento proces pokračuje, kým nepríde osobnosť, ktorá dosiahne stav úplnosti a je dostatočne silná na to, aby obnovila znesvetenému mikrokozmickému chrámu jeho skutočnú funkciu. Táto obnova musí byť založená na prebudenej duchovnej iskre, pretože iskra duše je duchovným ústredným bodom ducha. Mikrokozmos je vyžarujúce silové pole. Tento proces regenerácie môže teda nastať iba vtedy, keď sa zapáli duchovná iskra a osobnosť je ochotná stať sa chrámom ducha, aby sa stala duchovnou bytosťou vrátane fyzického tela. Tento proces sa nazýva premena. Výstavba vnútorného chrámu, v ktorom je uložené telo vzkriesenia. Človek, ktorý nasleduje svoje vnútorné volanie, bude preto očistený od všetkého, čo bráni prúdeniu duchovnej sily. Úsilie zamerané na pozemský život sa postupne ukončuje, aby sa uvoľnil priestor pre novú duchovnú silu. Podlaha sa však nemôže sama zametať, preto všetky tieto čistenia vykonáva duchovné svetlo, ktoré čoraz viac zostupuje do chrámu danej osoby. Ak sa Kristov princíp v jej vnútri prebudil a vnútorný Kristus dosiahol určitú silu, potom je v človeku aktívnych 7 lúčov. Tieto lúče 7-násobného ducha, symbolizované bičom so 7 povrazmi, ukončia v človeku tie veci, ktoré harmonicky nesúvisia s Božím životom. Stále silnejšie svetelné sily spôsobujú v živote človeka, ktorý hľadá gnostické naplnenie, značný rozruch. Hodnoty, ktoré boli predtým považované za neotrasiteľné, sa teraz stávajú bezcennými. Chamtivosť, symbolizovaná obchodníkmi a zmenárnikmi, je vyhnaná z vnútorného chrámu.
Ovčie stádo, ktoré bezmyšlienkovite nasledovalo väčšinu, teraz ustupuje seba autorite. Aby na tomto základe mohol človek dať svojmu vlastnému životu správny smer pomocou svojho vnútorného kompasu. Ovce tiež symbolizujú sily v človeku, ktoré podporujú duchovnú cestu, ale v nevedomosti sú stále nasadené na pozemskej úrovni života. Je silou vola pokračovať stabilným tempom na tejto ceste, keď si ju raz vyberie, ale aj vôľ je stále v rukách obchodníkov tejto krajiny, ktorí predstavujú našu majetníckosť. Duchovné svetlo oslobodzuje túto silu a smeruje ju k vyššiemu životu, aby človek mohol silno napredovať na novej ceste. Každý človek pozná túžbu po romantickej láske, Venušinu lásku. Túto túžbu symbolizujú holuby. Ale ľudské srdce je schopné oveľa vyššej lásky. Srdce je samo o sebe chrámom, sídlom univerzálnej lásky, ktorá zahŕňa všetko a každého. Keď sú holuby vypustené z rúk obchodníkov, pozdvihnú svoje srdcia k univerzálnej, všetko zahŕňajúcej láske. Táto univerzálna láska je vyššou oktávou Venušinej lásky a symbolizuje ju Urán. Každý žiak duše, ktorý vytrváva na gnostickej ceste, zažíva počas určitého obdobia svojho života chaos, keď sa zdá, že takmer všetko, čo podnikne, sa mu rozpadá v rukách. Našťastie je táto situácia dočasná a naučí sa rozpoznať, že pre vybudovanie nového vnútorného chrámu je nevyhnutné prelomiť prekážky. Husenica musí zahynúť, kým sa s nej stane motýl. Skutočný žiak duše dovolí, aby sa to stalo v pokoji a dôvere. Ježiš oznámil, že za 3 dní postaví nový chrám. Evanjelia nám hovoria, že po 3 dňoch vstal z mŕtvych. Aj tu platí vnútorný kľúč, pretože spomenuté 3 dni naznačujú, že ide o trojitý proces. Táto trojica sa odráža aj v známom motte Rozikruciánov zo 17. storočia, ktoré znie: Zrodili sme sa z Boha, v Ježišovi zomierame, skrz Ducha Svätého sme znovu zrodení.